Pikantné jedlo spáli sliznicu žalúdka. Prečo sú teda Indovia zdraví? Od detstva nám hovoria, že pikantné je škodlivé a spôsobuje gastritídu. Ale pozrite sa na Indov. Jedia pikantné každý deň a nič im nie je. Ide o to, že ich pikantné jedlá nie sú len o čili papričke. Je tam veľa korenín s liečivým účinkom. Kurkuma, koriander, zázvor. Tie pomáhajú tráviť jedlo, ničia škodlivé baktérie a dokonca znižujú zápaly. U nás väčšinu jedálnička naopak tvoria potraviny, ktoré škodia travenie, rýchle sacharidy, spracované mäso, sladkosti. To všetko ničí sliznicu. Odtiaľ problémy s trávením, bolesti, gastritídy, vredy a je prirodzené, že aj trochu koreneného jedla vám robí zle. Aby jedlo pre vás nebolo problémom a cítili ste sa dobre, my v centre Bolotova odporúčame užívať balzam Bolotova. Pomáha vrátiť normálnu kyslosť, podporuje normalizáciu práce travenie, stimuluje tvorbu enzymov a žlče, pomáha vstrebávaniu vitamínov a minerálov. Ak máte silný žalúdok a travenie, tak je jedno, či jete pikantné, slané alebo sladké. Reakcia bude normálna. Preto, aby ste si nemuseli lámať hlavu, čo môžete a čo nemôžete, jednoducho obnovte zdravie a balzam Bolotova vám v tom výborne pomôže. Pripravil som pre vás všetky informácie o balzam Bolotova a špeciálnu zľavu. Napíšte do komentára slovo balzam a počas 48 hodín budete mať k dispozícii 15% zľavu.